Môžeme povedať, že je párna, lebo keď zoberieme ľubovoľnú hodnotu, povedzme, štvorku a zoberieme minus štvorku, tak keď pre tú štvorku zobrazíme hodnotu, alebo to y, aj pre tú minus štvorku, tak sa dostaneme do toho istého bodu, čo je vlastne 4. Tuto som to zakryl, takže dostaneme sa do štvorky. Čiže funkčná hodnota v bode minus 4 rovná sa funkčnej hodnote v bode 4. To je vlastne rovné 4. Takže funkcia je párna. Inak povedané, keď sa pozrieme na to z takého pohľadu intuície, tak párna funkcia znamená, že ju viem preklopiť samu do seba cez os y. Ona sa tak zavre. Takže je párna. Je spojitá, to je snáď zrejmé, napíšme si to tu, spojitá, lebo definičný obor tej funkcie f sú všetky reálne čísla. Neexistuje deň, kedy by kury neexistovali, sa dá povedať. Hej? Proste oni furt existujú, to by naozaj musela byť strašná odchýlka v časopriestore, keby to tak sa stalo, ale oni sú stále boli, takže neexistuje okamih, kedy neexistovali. Takže je spojitá, proste je ich stále rovnako. Obor hodnot funkcie f je v podstate jediné číslo 4. Proste to je jediná hodnota, jediný možný počet tých kúr v tom kuríne za nejaký okamih od do. Hej. V tomto prípade akože množina celých reálnych čísel za predpokladu, že kúry sú nesmrteľné a objavili sa na počiatku sveta. Takže máme spojitú ohraničenosť. Vieme, že funkcia je ohraničená zhora aj zdola. Zhora aj zdola, pretože tie hodnoty, ten počet kúr sa neposunie hore, ani neumrie žiadna za nejakého konkrétneho predpokladu. Hej? Trošku to zaváňa takým zvláštnym čosi, ale v istom krátkom časovom úseku proste nie, viac kúr tam nebude a menej tiež nie. Takže je ohraničená zdola zhora a tým pádom má minimum a maximum. Čiže minimum funkcie f je štvorka a maximum funkcie f je štvorka. To je maximálna aj minimálna hodnota, ktorú tá funkcia vlastne môže nadobudnúť. No a to, že je konštantná tá funkcia, môžeme povedať, že funkcia nerastie ani neklesá. Je nerastúca aj neklesajúca. Je konštantná. Myslím si, že to celkom intuitívne z toho vyplýva. Inak povedané, keby sme chceli nájsť alebo overiť, či je naozaj konštantná, tak by sme predpokladali, že je rastúca. Hej? Tak, akože taký predpoklad, ktorý nás dovedie k sporu. Takže máme funkciu f a dajme si ju v bode povedzme 0. By malo byť menšie ako f v bode 1 za predpokladu, že vlastne 0 je menšie ako 1. Áno? Čiže tú jednu nulu sme vložili do tej funkcie tu a tú jednu jednotku tu. Čiže 0 je menšia ako 1 a predpokladáme, že aj funkčná hodnota bude menšia ako funkčná hodnota v bode 1. A tým pádom by sme si overili, že je rastúca. Hej, to bol taký predpoklad, že bude rásť. Tak poďme to ďalej akože dopočítať. Dosadíme 0 do vzorca y rovná sa 4. Dosadíme jednotku do vzorca y rovná sa 4. Dobre, takže 4 je menšie ako 4 a to je spor. To je samozrejme spor, ktorý sme na začiatku predpokladali, že predpokladám, že funkcia je rastúca, tak som si to akože chcel overiť nejakým jedným prípadom a zistili sme, že vlastne nie je rastúca, pretože 4 nie je menšie ako 4, ale 4 rovné 4. To isté by sa dalo povedať o klesajúcej, keby sme overili opačným spôsobom. Takže z toho nutne vyplýva potom, že jediné možné znamienko, ktoré tam je, rovnosť a tým pádom je naozaj konštantná. No, ale poďme si ešte ukázať
takú vec, že my môžeme pozorovať iné veci, nielen kurín. My môžeme pozorovať aj počet stromov v záhrade. Môžeme pozorovať počet hviezd na oblohe. Môžeme pozorovať aj počet alebo nejakú teplotu mínusovú. Môžeme pozorovať čokoľvek. Niečo konštantné bude, niečo konštantné nebude. Takže to, čo sa v čase nemení v nejakom rozumnom rozmedzi, tak je konštantnou funkciou. Vo všeobecnosti by sa dalo povedať, že ten vzorec pre konštantnú funkciu f určená predpisom y rovná sa nejaké číslo, môžeme zapísať tak, že za to číslo konkrétne ako tie 4 kury, tam bola tá štvorka, napíšeme nejaké číslo a, pričom to ačko je ľubovoľné reálne číslo. No, a to ľubovoľné reálne číslo znamená, že keď si tam zoberieme hoc aj nejaké pi, alebo Eulerovo číslo, alebo tú štvorku, alebo minus dvojku, tak to x, ktoré chceme akože z pohľadu pozorovateľa do toho dosadiť, tak stále nemáme kam. To znamená, stále to y je rovnakej hodnoty toho ačka. A ukážeme si to v GeoGebre. Alebo v Desmos, to jedno, čo si zvyknutý, zvyknutá. Takže trošku si toto takto zúžime. Tu máme túto konkrétny predpis. Ale poďme ešte skôr na tento. Y rovná sa 4. To znamená, do tej GeoGebry dám, že Y rovná sa 4. A všimnime si, že naozaj, dáme trošku hrubšiu, naozaj tá konštantná funkcia ide cez štvorku z minus nekonečná do plus nekonečná, nikde sa nestočí, nikde sa nič znovu nestane. A poďme sa teraz pozrieť na to, že keď vlastne miesto tej štvorky budeme zadávať akékoľvek číslo, minus dvojku, nulu, hej, a to akékoľvek číslo, mne sa nechce písať 10-krát, 20-krát, tak ja reprezentujem tým áčkom, tou premennou. Tak skúsim aj toto do GeoGebry zadať. Y rovná sa, musím si prepnúť na písmenka, nejaké áčko. Dám Enter. A teraz mám ju tu na tú modrú. Dám ju trošku takouto hrubšou. No a ono mi to dalo, že cez jednotku. Tu na, samozrejme, vľavo v GeoGebre vidím, že pri Ačku vznikol taký posuvník a ja tým posuvníkom môžem takto hýbať prstom a vidím, ako Ačko sa mení, tak aj tá konštantná funkcia sa mení. Inak povedané, za to Ačko dosádzam to konkrétne číslo, ktoré volím tým posuvníkom, napríklad minus trojku, tak ten graf sa posunul do minus trojky. No, a toto Ačko vlastne určuje ten posun po y-novej osi. Konštantná funkcia sa vie posúvať len po y-novej osi bez ohľadu na to, v ktorý deň alebo v ktorý prípad pozorujeme nejaký ten pattern, nejaký ten vzor. Dokonca v GeoGebre a asi aj v Desmos si to viem takto dať zanimovať v nejakom intervale minus 5 a 5. A vidím, že to Ačko ovplyvňuje tú funkciu tak, že vlastne ona sa zobrazuje v tom konkrétnom čísle, čo Ačko reprezentuje. Takže tak. Stopnem to. GeoGebra ide preč. Tak. Máme všetko o konštantnej funkcii. Takže verím, že tieto informácie sa ti páčili. Ak áno, dávaj like, prosím, každému jednému tomu videu. Pomôž tomuto kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber, to je taký ten subscribe alebo odoberať s tým zvončekom, potom ti neujde žiadne moje video. A pokiaľ vieš, že tieto informácie niekomu vedia pomôcť, kamarátovi, kamoške, rodičom, starým rodičom, čerstvo narodeným deťom, tak im pošli tieto videá a povedz im, že je to fajn a môžu sa z nich veľa dozvedieť. Takže ďakujem za pozornosť, maj sa pekne, čau.